V roku 1963 muž v tureckej provincii Nevşehir vykonával drobnú rekonštrukciu svojho domu. Rozhodol sa zbúrať jednu stenu, aby dom rozšíril. Za stenou objavil skrytú miestnosť s úzkou chodbou vytesanou do kameňa pod celým jeho domom. Chodba sa podobala jaskyni. Než si to vôbec stihol uvedomiť, narazil na celé podzemné mesto, ktoré bolo pripojené k jeho domu. Mesto bolo prázdne a opustené, ale malo všetko, čo je potrebné na udržanie spoločnosti. To, na čo narazil náhodou, bolo Derinkuju, podzemné mesto Kapadócie. Hovorí sa, že tieto tunely boli kopané ručne a datujú sa do 12. až 15. storočia pred našim letopočtom. Poskytovali úkryt pre ľudí a jedlo pred extrémnymi poveternostnými vplyvmi. Slúžili tiež ako ochrana pred nepriateľským útokom. Tu je nákres tohto podzemného mesta. Zem tvorí primárne popol a sopečný materiál, čo ju robí ľahko ťažiteľnou a zároveň veľmi odolnou. Nikto si nie je istý, kto podzemné mesto prvýkrát obýval. Je však isté, že ho v priebehu storočí obývali mnohé skupiny. S 11 doposiaľ prístupnými poschodiami pre verejnosť dosahuje podzemné mesto hĺbku viac ako 76 metrov pod povrchom. 11 poschodí bolo odkrytých a tieto sa považujú za bezpečné pre turistov. Avšak predpokladá sa, že pod nimi je ešte viac ako 18 poschodí, ktoré ešte neboli objavené. Kilometre tunelov majú zadýmené steny od fakiel, ktoré sa tu používali po celé stáročia. Mesto je prepojené s ďalšími mestami, siahajúc kilometre, a odhaduje sa, že táto spleť tunelov bola schopná ukryť 20 000 ľudí. Podzemné tunely vedú do obrovských miestností, v ktorých sa nachádzali školy, pivnice na víno, miestnosti na lisovanie oleja, kostoly, obchody, hrobky, ohrady pre hospodárske zvieratá, únikové trasy a studne, ktoré boli oddelené od povrchovej vody. Do podzemného mesta vedie viac ako 100 vchodov, ktoré sú dobre ukryté. Dokonca aj nádvoria a vchody, ktoré boli skryté, sú stále dostatočne veľké na to, aby sa cez ne mohli presúvať aj hospodárske zvieratá. Vchody a ďalšie dôležité miestnosti boli chránené obrovskými kamennými dverami. Boli ručne vytesané a vážili až 500 kg, pričom niektoré mali v priemere viac ako 1,5 metra. Podzemné riečne systémy sa používali ako zdroje pitnej vody, aby sa ľudia vyhli otrave povrchovou vodou, ktorá mohla byť kontaminovaná nepriateľmi. Rozmery miestností sú neuveriteľné. Je naozaj pozoruhodné, že toto miesto dokázali naši predkovia vybudovať ručne bez použitia akékoľvek modernej techniky. V súčasnosti je pre verejnosť otvorených asi 10% podzemného mesta. Archeológovia majú pred sebou stále veľa práce a kopania. Toto je jedna z vrtných šachiet. Postavili ju tak, aby ventilačný otvor nedosiahol povrch zeme. Tým sa zabránilo otráveniu nepriateľmi na povrchu. Tunely boli vykopané veľmi úzke a ľudia boli nútení ísť za sebou v jednom rade. To poskytovalo výhodu pred možnými nepriateľmi. Toto je zas pivnica na víno a sklad na suché potraviny. Množstvo detailov a času, ktoré venovali každej miestnosti, je úžasné. A toto všetko mohlo zostať navždy pochované pod zemským povrchom. Nebyť jedného muža, ktorý sa rozhodol zrekonštruovať svoj dom. Zbúral jednu stenu a otvoril tak bránu do úplne iného sveta a histórie, ktorá bola skrytá po tisíce rokov, až do roku 1963.